Narodil som sa v roku 1989, presnejšie v decembri, čiže krátko po nežnej revolúcii. Bolo to v čase, keď sa komunizmus stával históriou. Sovietske vojská začali opúšťať krajinu a z Československa sa opäť stávala demokratická republika s trhovou ekonomikou. Dobre pre mňa, budem žiť v slobodnej krajine. O pár rokov neskôr sa Československo rozpadlo a Slovensko sa stalo samostatným štátom. Všetko nasvedčovalo tomu, že máme pred sebou nádhernú budúcnosť v silnej, samostatnej a slobodnej krajine. Naše maličké územie nám poskytovalo všetko, čo sme potrebovali na to, aby sme mohli žiť vysoko kvalitným životom. Hoci maličký štátik je ale plný prírodného bohatstva, zdrojov a pracovitých ľudí. Poľnohospodárstvo bolo na vysokej úrovni a zamestnávalo viac ako polovicu obyvateľov. Družstvá a farmy boli roztrúsené po celej republike, zabezpečovali potravinovú sebestačnosť a v niektorých komoditách produkovali dokonca nadbytok. Čiže darilo sa exportovať. Navyše permakultúra bola súčasťou každej vidieckej záhradky. Obyvatelia západnej Európy začali navštevovať Slovensko a rozvinutý cestovný ruch im rozhodne mal čo ponúknuť. Industrializácia z čias socializmu výrazne prispela k regionálnemu rozvoju, zvýšila urbanizáciu a životnú úroveň obyvateľov. Každý mal prácu a štát generoval zisk. Mali sme všetko, čo sme potrebovali. Boli to skvelé výhliadky na slobodný život. Pomaly som rástol, až prišiel čas školskej dochádzky. Všetci mi vraveli, že ak to chcem niekam dotiahnuť, ak sa chcem stať niekým, musím sa dobre učiť. Vzdelávací systém ma učil, že ak chcem byť úspešný, musím vedieť dobre zopakovať to, čo mi prikáže moja autorita, učiteľ. Za chyby príde trest a opäť odznova, až kým to nebudem vedieť zopakovať. Ken Robinson vo svojom slávnom prejave na tému ako školský systém zabíja kreativitu detí povedal: pokiaľ nie ste pripravení robiť chyby, nikdy neprídete s ničím originálnym. A možno, že to je aj cieľom. Takže takto som sa vzdelával 13 rokov a dotiahol som to tak ďaleko, až som za to nazbieral sériu papierov, na ktorých to bolo potvrdené. Teraz som bol pripravený na výkon povolania. Teraz môžem stráviť tretinu svojho života v zamestnaní. Za odvedenú prácu mám dostať primeranú odmenu. V skutočnosti to však znamená, že si vlastnú rodinu budem môcť založiť asi tak za 10 rokov šetrenia. Takže akože toto má byť zmyslom tohto života? Samozrejme som to chcel dotiahnuť ďalej, tak som pokračoval vo vzdelávaní. Myslel som si, že dá sa vyráďať so zlými kartami, veď všetci máme predsa rovnaký prístup k peniazom. Záleží to len odo mňa. Moja ilúzia o poctivých financiách sa ale rozplynula potom, ako som sa vďaka vzdelávaciemu systému dozvedel princíp fungovania peňazí. No, ono to nebolo ani tak vďaka systému, ktorý ma pripravoval na výkon iného povolania, ale skôr vďaka samoštúdiu a vďaka niektorým profesorom, ktorí na prednáškach sústavne porušovali zákon tým, že popri prednášaní učebnej osnovy prednášali aj svoje osobné názory, postoje a skúsenosti. Zistil som, že peniaze nie sú ničím kryté, sústavne sa tlačia nové rovno s dlhom a o ich hodnote rozhoduje niekto iný. Uvedomil som si preto, že ani príprava na iné povolanie nie je to, čo hľadám, a že ak to chcem naozaj niekam dotiahnuť, musím sa vydať inou cestou. Odvtedy, čo som bol malým chlapcom, sa však veľa vecí zmenilo. V politike sa prestredalo zo pár ľudí, zmenili sa vlády, prebehla privatizácia podnikov, stali sme sa členmi NATO, členmi Európskej únie, neskôr členmi eurozóny a prijali euro za svoju menu. A teraz žijem v krajine, ktorú väčšina mojich kamarátov opustila. Družstvá a farmy chátrajú. Potravinová sebestačnosť je pod úrovňou 50% a sme odkazaní na dovoz cudzích krajín. Približne 250 000 ľudí je bez práce a veľká časť tých, ktorí pracujú pre zahraničných investorov. Štátny rozpočet každoročne vykazuje straty a dlhy narastajú. Toto teda rozhodne nie je ten silný samostatný štát, ktorým sme sa mali stať. A najlepšie na tom celom je to, keď mi niekto ide hovoriť o tom, ako sa nám darí. Jasné, štatistiky ukazujú, že platy pravidelne rastú, nezamestnanosť klesá, inflácia je pod kontrolou, HDP krásne stúpa, budúcnosť je sľubná. V telke to možno vyzerá skvelo, ale na čo sa to vlastne hráme? Prehlbujúca sa príjmová polarizácia je dôsledkom toho, že zatiaľ čo priemerná mzda pravidelne rastie, 90% obyvateľov je stále chudobnejších. Síce je momentálne priemerná mzda na úrovni 911 €, ale väčšina obyvateľov sa pohybuje v rozmedzi 400 až 500 €. A aj keď spotreba stúpa, rozhodne to nie je dané rastom priemernej mzdy, ale rastom úverov a zadlžením obyvateľstva. V globálnom meradle znamená príjmová polarizácia asi toľko, že 85 najbohatších ľudí vlastní to, čo 3,5 miliardy. Vývoj vedy, techniky a informačných systémov za posledných 30 rokov bol taký extrémny, že by nám stačilo pracovať menej ako 2 dni v týždni. Dnes stojíme na prahu 4. priemyselnej revolúcii, ktorá môže úplne odstrániť potrebu ľudskej práce, a namiesto toho pracujeme ešte viac ako kedykoľvek predtým, a ani to nestačí na to, aby sme dokázali pokryť svoje základné životné potreby. Takmer vo všetkých komoditách je nadprodukcia a problémom sa stáva skôr kúpyschopnosť obyvateľstva. To je práve dobrý dôvod na to, aby sa najbohatší ľudia planety ako je Bill Gates, Warren Buffett a ďalší začali venovať filantropii a charite. Skôr či neskôr si tie peniaze aj tak nájdu cestu naspäť, tak prečo nie?
Na druhej strane sa stávame svedkami toho, že produkty, ktorých je prebytok a nemajú odbyt, sa radšej zničia, aby sa uchovala trhová hodnota nasledujúcich produktov. To, že máme dobrý vývoj HDP, nám je na nič, veď tento ukazovateľ nehovorí absolútne o ničom. Neviem, prečo sa s tým stále toľko chvália. Možno to pôsobí na dôchodcov, tí predsa rozhodujú vo voľbách. Mňa ale viac zaujíma hodnota čistého ekonomického blahobytu, kde sa zohľadňuje hodnota voľného času, tieňová ekonomika a škody zo znečistenia. Poľnohospodárstvo, ktoré bolo našou pichovou minulosťou. Slovensko sa stalo smetiskom únie nielen čo sa potravín týka. Teória komparatívnych výhod má svoju logiku, ale realita ani trochu nedáva zmysel. Na niečom možno ušetríme, ale keďže dovážame treťotriedne potraviny, chudobné na mikronutrienty, cena, ktorú zaplatíme v obchode, nie je konečná. Viac ako 90% potravín v hypermarketoch nie je na konzumáciu vôbec vhodná. To, že sa dajú jesť a navyše k tomu aj dobre chutia, ešte neznamená, že ich naše telo naozaj potrebuje. Nedostatok potrebných nutrientov v strave sa odráža na našom zdraví. Farmaceutický priemysel momentálne zažíva zlaté časy a to tu ešte nemáme ani GMO, za ktoré lobujú nadnárodní americkí giganti. Pokiaľ ale aj naďalej budeme ničiť také veľké množstvo potravín ako doteraz, zrejme sa k tomu časom dopracujeme. Spôsob, akým sa pestujú potraviny dnes, už aj tak dosť značnou mierou zasahuje do ekosystému krajiny. Nehovoriac o chove dobytka. Svet, v ktorom žijeme, nedáva vôbec žiadnu logiku. Láska dvoch ľudí sa na Slovensku dokazuje podpísaním zmluvy pred inými ľuďmi a ak sa im narodí dieťa, jeho aktuálny dlh bude prevyšovať 7500 eur. Aby toho nebolo málo, do prvého roka života musí nutne dostať viacero injekcií s látkami, ktoré mu možno viac ublížia ako pomôžu. No, na začiatok celkom slušná nálož. Sen o slobode, ktorú mala priniesť nežná revolúcia, sa zmenil na nočnú moru. Kontrola a cenzúra informácií dosiahla takých obľudných rozmerov, pri ktorých aj EŠTB zrazu vyzerá nevinne. Niektorí sú tak slobodní, že nemajú kde bývať a my ostatní sa dobrovoľne vzdávame toho najcennejšieho, čo môžeme mať. Vrajže demokracia. Keď vám to najbližšie niekto povie, dávajte pozor, pretože v skutočne slobodnej krajine vám nikto nemusí hovoriť, že ste slobodní. Stále dookola sa hráme tú istú hru, v ktorej rozhodujú peniaze, pritom s nulovou hodnotou. Vláda, cirkev a médiá do nás od malička sejú strach napriek tomu, že by sme mohli žiť v zdravom, rozumnom, funkčnom svete, kde sa spája prírodzenosť s logikou. Žijeme v ilúzii nedostatku, v ilúzii neustáleho ekonomického rastu a v ilúzii nekonečnej spotreby a produkcie, ktorú nám vytvoril niekto iný. Tak to som sa akože vážne narodil do tohto sveta na to, aby som stváral takéto bláznostva, na to, aby som podporoval tento nezmysel. To som sa vážne narodil na to, aby mi niekto, koho vôbec nepoznám, niekto, kto sa sám označil za môjho pána a určil pravidlá hry, hovoril, ako mám žiť.